Nezáleží to, akého narodil si sa sveta. Máš silu zastaviť to zlo. Máš právo veta. Keď vidíš, čo sa vôkol deje, ten, čo mieša karty, sa len smeje. No my máme eso v rukáve. Vybrať si život ako ľudstvo zdravé. Vykašľať sa na plány, ktoré nepočítajú s nami. Svet je rozdelený, brat proti bratovi. Spoločne však čelíme bájnemu tvorovi. Kerberos je už pred dverami. Jeho hlad rastie. Vidíme to sami. Klimatické katastrofy naberajú na sile. Keď sme rozdelení, on je v presile. Kade chodí, ničí ľudí, mesta. Dnes nie je to bezpečného miesta. Zastaviť ho môže len, keď prestaneš mlčať. Smelo šír pravdu, prelom tú pečať strachu a pasivity. Alebo budeš čakať na záchranu? Bez teba sa zázraky nestanú. Krič do sveta, že chceš žiť. Veď pravda je najsilnejší štít. Nasledovať osud červenej planéty? Alebo sa zachrániť? Rozhodneš aj ty. Vraj sme snílci, utopisti, hlupáci, kričia tí, čo nemajú čo na práci. Vedia len kritizovať. Pred pravdou sa však nemajú kde schovať. Náš spoločný hlas však silnia. Každý neho započuje. Nech všetci ľudia vedia, že východisko existuje.